Ďakujeme! Veľmi pekne ďakujeme! Tublatanka, dámy a páni, aj veľký hit vo veľkej škole dní. Tublatanka oslavuje 40 rokov na hudobnej scéne a v rozhovore s Maťom Ďurindom sa veru budete mať na čo tešiť. Dnes však načrieme do archívu oveľa hlbšie do minulosti. Čo nás dnes čaká? Odhalíme totožnosť krásky, ktorá si v roku 1997 zatancovala so Senzusom. Dozvieme sa, čo stála Maťa Ďurindu jazda proti všetkým pravidlám. A zistíme, aké mená dali slávni herci krstným medvedíkom. Áno, toto všetko dnes rozoberieme aj s našimi dnešnými glosátormi. Privítajte Zuzanu Kubovčíkovú-Šebovú, Michala Hudáka. Dobrý večer. A potlesk aj pre Marcela Forgáča. Dobrý večer. Dnes začneme rokom, v ktorom sme všetci plakali pri Titaniku. Ešteže v roku 1997 nám mal kto zlepšiť náladu. Vznikla dúhová koalícia. Dúha ešte nevzbudzovala vášne. Nevzali nás do NATO. Ešte sme NATO nemali a premiér tvrdil, že je všetko v poho. Východné Slovensko zaliala veľká voda. A čitatelia stáli vo fronte na autogram slávneho spisovateľa z USA. Na obrazovky sa dostal prvý sitcom aj s ozajstným umelým smiechom. Kvetka, nevidí nás. A FC Košice sa stal majstrom. Šumivé sa perlilo kade tade a k tomu spieval Habera. Hej, do toho, prvý FC Košice. Wow, ľudské zuby trošku palo. Tak to bol rýchly prehľad roku 1997, no a mňa upútali duchovia. Prvý slovenský sitcom o rodine Pačmagovcov, ktorá začala s vyvolávaním duchov. A Zuzka, ty si tam zahrala však? Áno, mala som tu česť, chodila som na konzervatórium a Zuzka Hasová, ktorá bola o ročník vyššie, tam vlastne hrala hlavnú rolu. Všetci sme tak nevzhliadali, sme si hovorili, že to už je úplne ten taký Hollywood, lebo to, ja neviem, či nebol jediný seriál vlastne, ktorý sa točil. A potom sme teda v jednom dieli bolo treba zahrať nejakých jej kamarátov pod napitom stave, takže som vyhrala konkurs. Je, ale počúaj, je to lepšie, ako keby ťa zavolali, že ty vyzeráš ako dlho mŕtva. No, viete, preto som bola vďačná aj za tú alkoholičku. Takže áno, dostali sme tam ako mladí študenti takú príležitosť a boli sme z toho úplne hotoví. No poďme sa pozrieť, či aj my z toho budeme teraz hotoví po tých rokoch. Že ako si zahrala tú pod napitu. Ja budem robiť čurbes každý deň. No, devky. Tak toto ti poviem, že to zase nie je medlízať. V noci treba bábetku prebalovať. A potom človek celú noc nezaspí. No na čo by mi bolo decko? Kde sa aj tak by nechcem vydať? Moja mama hovorí, že s chlapmi sú len problémy. To sa vám tak rozprúdi krv, že sa vám ani zomrieť nebude chceť. A čo? Ja som dobre sa tam videl. No tak čo k tomu akože dodať? No, to sa ale vôbec nemeníš. Áno, vôbec. Len ten účes, ale to... Raz sa... ale vyzerala si výborne, hrala si skvele. Jako nie, že by teraz z teba bolo cítiť ten alkohol, ale iná, ako ja chápem. Už to viem potlačiť. Ale áno, tak bolo to s pánom Krivosudským takto, že som mala príležitosť. Takže toto bol obrovský boom, že sa točil seriál. To my sme naozaj okolo tej Zuzky chodili ako okolo bohyne. To bolo úžasné. Koniec príhody. Koniec.
Ale to, že som ti už vtedy hovorila, že sa nikdy nevydám a že deti sú blbosť a že splatmi sú len problémy, za tým si samozrejme stojím. Ale nie, ale som rada, že som zmenila názor. My sme si na začiatku všimli, že sa tam objavil Ed McBain, pre Boha, to je legenda. Krimi príbehov, to je Ed McBain, teda Evan Hunter je jeho originálne meno, lebo Ed McBain je iba pseudonym. A ja mám všetky knihy z 87. revíru, teda prečítané. To je absolútna topka v rámci krimi. No ja som aj nevedel, že bol na Slovensku. Nevolal mi, ja neviem. Vtedy si vykladal vagóny v Prešove. To je ináč veľmi pravdepodobné. To je veľmi pravdepodobné. Vtedy už nie. Vtedy už asi nie. No ale poďme k tej téme duchov. Máte k tomu niečo? Každý má nejakú historku, možno aj v rodine, o duchoch alebo o niečom podobnom. Hýbali možno nejaké predmety alebo nejaké tie paranormálne javy. Tie šálky sa vždy hýbali, samozrejme. Ako by povedal Marian Čekovský, je niečo medzi nebom a zimou. No, ja som študoval v Kyjeve a tam je každý starý dom alebo každý byt dom má akože svojho ducha. Tam veria na to, volá sa to po rusky, že domovoj. Akože domový, domáci duch. Oni niekedy, keď sa objaví, tak miestni mu nechávajú niečo na stole, akože trošku niečo vypiť, zjesť a tak, lebo... Hlavne vypiť. A ja som býval s mojím spolužiakom a v tom byte sa stala raz taká vec, že sme... Obúvali sme sa, že ideme von a zrazu sa dvere otvorili do Korán a zabuchli naspäť. Ja hovorím, tak toto čo je za prievan? Že hovorím, Jura, ty si asi nejak zle... Neboli do dvere asi len privreté, neboli normálne zatvorené, že ale tak, takýto silný prievan? Ale nie, tak ideme sa na to. Išli sme tie dvere, a tie dvere boli zamknuté. Ježko vyvoči. Tie dvere boli zamknuté. Tak trošku ste mali husiu kožu. Trošku sme mali, neviem, či to bola len husia koža, to je tak šmirgen. Čo sa čuduješ, že vás zamkol, keď ste nemali naliatej na stole? Tak sme si ho začali, akože by ako sa k nemu slušte sa prihovárať a nechávali sme mu teda strávu a to. A nejaký tekutu. Zuzka sa odťahuje. Stávali sa veci, že v noci zrazu bolo počuť búchanie na okno, klopkanie. Čo sa stalo? Spali sme a zrazu sa pustila voda. Normálne, že v kúpeľni sa pustila voda. Normálne tiekla prúdom, ako keby úplne boli otočené tie kohúty. Slušný človek by sa dávno odsťahoval, vy ste mu liali vodku. A my sme mu naliali proste a odkladali sme mu tam tie veci. A odkedy sme sa o neho takto začali starať a boli sme o neho slušní a komunikovali sme s ním, tak odtedy už sa to potom upokojilo a už potom nerobil žiadne šarapaty, ale toto som ja reálne, a to prísahám, zažil, takže taká je moja reálna skúsenosť s duchmi, nech si o tom myslí každý, kto čo. Ty vieš čo. Ja si vám pamätám, ako dvaja duchovia na cintoríne sa rozhodli, že sa idú povoziť na motorke, pamätáš? Že sa idú povoziť na motorke, tak jeden sadá na tú motorku, druhý hovorí, o chvíľu som späť. A vráti sa aj s náhrobnými kameňmi. Na čo? No ja chceš ísť bez dokladov. No ja mám pred tým obrovský rešpekt. Niekedy sa stalo toto, čo s Myškom, tak ja sa akože rozbehnem, mňa už by nikto nedobehol. Ale kam? Však boli zamknuté dvere. No. Tak ja neviem, cez ten vodovodný kohúť. Nechala by si tam to mať, Jerry, ten taký ten otvor charakteristický vo dverách? Tomu ver. Ale mňa zase zaujalo, že vlastne bola premiéra toho Titaniku. Lebo to si úplne pamätám, že som išla na to do Istropolisu, už dnes nebohého, takisto. A tam bola tá obrovská sála a tam sme všetci na to pozerali. Tak to tak skončilo. My sme tam ešte tak pol hodinu sedeli a sme si tak hovorili, že snáď aj nás raz takáto romantika postretne. Sme boli tým úplne taký zasiahnutí. Už točia dvojku. Bolo... Hej, no a že vraj, ako, že už majú deti. Ja mám kamaráta, ktorého detko bol na Titaniku. Áno. A on v tú hodinu... Keď sa to išlo udiať, on mal normálne taký vnútorný pocit a stál a kričal na všetkých, že my to neprežijeme, stane sa niečo strašné, niečo strašné sa stane. Tak ho vyviedli z kina, starého pána. No a keď už sme pri tých
tajomných javoch, tak práve v roku 1997 celý svet riešil úkaz, ktorý dostal meno Fénixské svetlá. 13. marca 1997 mohli tisícky ľudí nad americkým mestom Phoenix pozorovať neznámy, svetielkujúci, lietajúci objekt. Mnohí z nich sú dodnes presvedčení, že išlo o UFO, teda o prítomnosť mimozemskej civilizácie. Podľa slovenského ufologa Miroslava Karlíka bolo UFO pozorované aj u nás v roku 1993. Preletel podľa neho ponad atómovú elektráreň v Jaslovských Bohuniciach 300-metrový objekt, ktorý videla aj strážna služba či hasiči. Tvrdí, že je tam medzidimenzionálna brána. Veríte vy na mimozemský život? Ja verím. Ja verím. Tak ja som nimi asi obklopená, takže ja tiež. Stephen Hawking povedal, legendárny fyzik, že buď sme vo vesmíre sami, alebo nie sme. Obe možnosti sú rovnako desivé. Presne tak. A vieš, ako sa smeje mimozemšťan, nie? Od ufa k ufu. Ale povedzte mi, že keby pristali na Slovensku, áno, že kto by bol vhodný kandidát na privítanie? To mi povedzte, koho by sme my vyslali? Marian Čekovský, kto iný? Marian, to je asi. Marian jediný, ja nevidím nikoho iného. Nevidím nikoho Marian iného. By tam mal príbuzný. Z druhého kolena. Marian a Saifa, samozrejme. Ježiš. To je úplne jasné. Ja si myslím, že ak by sme mali vážne poslať nejakého vyslanca, ktorý by mohol Slovensko reprezentovať, tak by to mohol byť napríklad pán Stanislav Štepka. Pretože ten v roku 1997 podal v televíznej verzii svojej hry s názvom Čierna ovca asi svoj životný výkon. Možno aj preto, že hral niečo, čo dobre poznal, pretože to robil učiteľa. Rok ubehol ako nič, my sa tu zase stretávame, aby sme si pripomenuli dátum narodenia nášho najväčšieho pedagóga Jana Amosa Komenského. No, aby sme si pripomenuli dátum 3. výročia slávneho príchodu súdruhu riaditeľa doktora Zoltána Lováska na našu školu. A tak mi dovolil súdruh doktor Zoltán Lovásko, aby som sa ty vo svojom mene, ale mene závodného výboru revolučného odborového hnutia, ale mene súdruhov z okresu, ktorí sa teda ako prihlasovali, že ako dojdú, ale ako si ešte, no, ale oni dojdú, ja ich poznám, to oni obyčajne dochádzajú, keď sa je to rozbehnuté, aby som sa ty podakoval za výchovno vzdelávací proces, ktorý sociálny, ja mám jednu technickú pripomienku, keby sa náhodou víno minulo. No, tak to hádam. Nevieme, jak sa rozkokošíme, to nevieme, ako by keby sa náhodou víno minulo, žiaden strach, moja pripravuje ďalšie demióny. Stáča. Famozný. Áno, tréma je naozaj zákerná vec a keď máte rečniť pred tisíckami očí alebo hoci len pred desiatkami, všetky oči sa upierajú na vás, môže to byť stresujúce. Zažili ste takúto trému, že ste nevedeli, čo máte povedať? Vy ste profesionáli, ktorí s tou trémou vedia pracovať, ale pamätáte si na niečo také? My sme tak po takých malých schodoch postupne tieto veci skúšali a myslím si, že to tak nejako odpadlo, ale za seba hovorím, že ja mám trému stále, aj keď nie je to tréma, ktorá by ma obmedzovala a nedovolila mi vstúpiť na pódium alebo pred tých ľudí, alebo pred kamery, ale keď človek nepovie tie prvé slova, tak je to také. Vždy je tam tá tréma a ja sa teším, že je, lebo to znamená, že je to tréma, ktorá je výrazom úcty k divákovi. Takže kým je to tak, tak je to v poriadku. Ja som veľká trémistka. Ja raz som sa rozprávala o tom aj s pánom Lasicom a on mi hovoril, že on to má takisto a že to sa vôbec nezlepšuje rokmi. Že to sa ba priam až zhoršuje, takže preto sa tu držím týchto mojich dvoch. Lebo teda, no a samozrejme tie brepty a to, čo akože z nás niekedy dokáže výjsť. Raz jeden kolega, jeho prvá veta mal povedať vítaj švagre a vyšlo z neho vítaj škvadre. A to ja potom toto ja skončím. Ja mám trému vlastne pred každým verejným vystúpením, aj keď sa to nezdá, všetci hovoria, ale to si vymýšľaš, to naozaj, to len tak hovoríš. Nie, naozaj, samozrejme je to iná tréma ako pred 30 rokmi. A je to skôr pocit nejakej zodpovednosti. Navyše sú tam nejaké veľké očakávanie. Tí ľudia stále, áno, dobre, tak teraz príde Miša a je to povie. Ako len tak príde, len tak sa postaví. No jasne, to bežne tí ľudia povedia v obchode,
To ja by som chcel mať vašu robotu, to je tak prijete a tak ako rozprávate. Veď áno, veď áno. Samozrejme, nech sa páči. Vám sa smeje, vám sa smeje. Je to bláznivé, ale som nesmierne vďačný za prácu, ktorú mám a nesmierne vďačný divákom za to, že mi venujú vôbec pozornosť. Ďakujem. Tak keby som preberal Ota teraz. Bola trošku preberačka, ale tak hovoríme o breptoch. Ja musím povedať, naša kolegyňa v rádiu, jej zabehla slinka v momente, keď čítala správy a hovorí, slovenský reprezentant vo futbale žiaľ nebude môcť na zápas nastúpiť, pretože si zlomil dvere. Dvere bra. A pamätáš, že naša spoločná kolegyňa Malika, ruská duma, neuznesla pre nedostatok vlasov. Hlasov. Archeológovia objavili mamutie klitorisy a potom bolo, že oprava. Mamutie klitorise. To už rovno môžem ja povedať moju príhodu. Teraz. Nemôžem tak. Nie, ale tak je tam sprosté slovo. Ja robil som teraz jednu akciu a člen vysokého manažmentu hovorí, tak ja teraz mám takého elektrikára, takého východňara a mi volal, že to, čo pán vedúci, to porobím vám tú elektriku, to, čo treba. On hovorí, som na jednanie. Jo, tak keď ste na pani, to až pondelok vám zavolám. To bol jeho svet. Čo sa týka tých brptov zo spravodajstva, tak to som pozažíval takisto. Hoci som robil teda športové správy, tak sme sa dávali vlastne v spravodajstve vedľa správarov. A konkrétne s Mírom Frintom sa mi zo dvakrát stalo také niečo, že som proste nemohol potom čítať ďalej, lebo to bolo niečo strašné. Lebo on mal šťastie zrejme na letiská, lebo prvýkrát sa stalo, že bruselské letisko po atentáte evakuovali. A taká jedna tiež milá vec, ale ja som sa tak rozrehotal, keď som si to predstavil, že čo vlastne vo Washingtone na letisku sochu, hej, Václava Havla odhaľovali. A on to proste prečítal, na letisku vo Washingtone odhalili bundu Václava Havla. Potom sú nie brepty, ale zle povedaný fór. A iste náš kolega, ktorého z úcty k nemu nebudeme spomínať, navyše Marian by to Čekovský nepochopil, kebyže... Mohol by sa uraziť. Mohol by sa uraziť. Fór je, všetci americkí herci milujú L.A., iba Denzel Washington. To je fór. Hej, taká slovná hračka. Všetci milujú L.A., iba Denzel Washington. Ale my s Marianom máme performance a Marian... Viete, ako sa hovorí, všetci americkí herci milujú L.A., iba Morgan Freeman. Ale Marian, tam nemôžeš dať hociaké meno. V roku 1997 valcovala rádiový éter skladba Barbary Haščákovej Sen. Rodáčka z Košica v tom roku vydala na sólovú dráhu a nahrala svoj prvý album. Dnes si ho pripomenieme práve skladbou Sen v podaní Martiny Schindlerovej. Sen zvláštnu podobu máva, keď ho chceš vychutnať do síta. Ten, čo sa vždy len schovával, prichádza a teraz už na nič sa nepýta. Na teba hľadí. Viem, láska má veľa podôb, nechce sa ukázať zranená. Môj sen však znamenal mnoho, smútok a nádej si chodili bez mena. Zdalo sa mi, že sa svet zbláznil. Stál tam on a možno chcel byť mojím snom. Stál s nesmelým pohľadom a možno hviezdy padali, keď moje oči plakali.
Ďakujem veľmi pekne. Martina Schindlerová. Rok 1997 úplne zmenil život vtedy len 16-ročnej študentke Žilinského lícea, ktorá sa zo dňa na deň stala nielen pre Slovensko symbolom ženskosti a krásy. Spoznali by ste ju v ľudovom kroji? Dievčinou bola Andrea Verešová, tým zlomom bola súťaž krásy Elite Model Look 1997, kde Andrea skončila druhá a otvorila si tak dvere do svetového modelingu. Dnes si s ňou nielen to pripomenieme priamo tu v hite roka. Dámy a páni, Andrea Verešová. Andrea, vítaj v hite roka. Sme radi, že ťa tu máme. Pristavme sa pri tom roku 1997 a súťaži Elite Model Look. Vtedy si na tej súťaži zaujala, ale nás zaujalo, že presne v tom roku skúšala tú súťaž aj Adela Vinceová. To ste vedeli? Jasne. Tu máme dôkaz, pozrite sa na to. Jasne. Jednotka a dvojka, toto nie je konečné poradie, hej, aby ste si nemysleli. Elite Model Look, to bol v 90. rokoch v našich končinách pojem. Dostať sa tam ďaleko a umiestniť sa na nejakom poprednom mieste, tak to naozaj otváralo tie brány. Ako to tam prebiehalo? Ako prebiehali tie fotoshootingy? Kto bol v porote? Pospomínajme na to. Ja som vyhrala Miss Žilina najskôr. To bola taká veľmi vtipná súťaž, pretože tam sme súťažili vlastne, kto vie lepšie šiť a tancovať. Tak, ale to z tohto boli... si tu my žarty nerobíme, tam sme všetci začínali, chlapci, je to tak? Ako moderátori, nie v Žiline, ale ako moderátori pri takýchto akciách. Takže áno, my to berieme naozaj vážne a my sa z tohto smiať nebudeme. Áno. Ale keď už som sa dostala na tú celoslovenskú, do celoslovenského vďaka kola... Vďaka šitiu, samozrejme. Áno, vďaka šitiu. A veľmi dobre som šila záplaty, pozor. A viem dodnes. V porote, v Inchebe to bolo, si pamätám, bol aj Saša Jany, čo už bolo vtedy pojem. A Saša Jany ma oslovil, či by som nechcela skúsiť svoje šťastie aj v Elite Model Look. Ja si pamätám, že som do tej doby moc ani nevedela, o čo sa jedná. Rozhodne som nevedela chodiť. To ma ešte nikto neučil, ako modelkovsky chodiť. Ja si vedela, myslím, modelkovskú chôdzu. Takže to bolo všetko úplne nové a veľká výzva. Ale dopadlo to dobre, no. Tak ja som sa umiestila. Dopadlo to dobre, ako 17-ročná si vlastne dostala svoj prvý kontrakt a išla si do Paríža objavovať veľký svet. To je naozaj neuveriteľné. Pár frankov vo vrecku a sama si letela do takéhoto veľkého mesta. Aké to bolo? No tak dnes na to spomínam už ako s úsmevom, ale bolo to dramatické. Ako, fakt to bola veľká džungla, ako vlastne všetko, pretože vôbec sme nevedeli, do čoho ideme. Neboli telefóny, neboli karty, neboli sociálne siete. De facto jediné, čo bolo, tak bola veľká chuť skúsiť svoje šťastie. Ja dodnes za to rodičom ďakujem, že to dali, ale ja sama by som asi svoju dceru samú takto už nikdy nepustila. Wow. Tak to väčšinou býva, keď už tie skúsenosti sú nabraté. Potom ako Miss Slovensko si sa dostala na Miss World, Miss Sveta. To bola tiež neskutočná skúsenosť. Ja som tam prišla naozaj s jednými krátkými šatami a jednými dlhými. A keď som videla tie dievčatá z Venezuely, z Brazílie, tá Južná Amerika v tom je samozrejme známa, že oni tam už ako školia tie dievčatá od malička, aby boli najlepšie misky. A boli tam nádherná Intka, tá vlastne nakoniec vyhrala. Všetky mali za sebou veľké školy, niekoľko kufrov, produkciu a veľké zázemie. Ja som vlastne do tej doby ani nevedela, ako sa malovať. Znie to až neuveriteľne, ale v modelingu to vlastne nepotrebujete, pretože vás stále líči tým ľudí, sú tam stylisti, vizážisti. Takže v súkromí sa skoro vôbec nelíčite a nosíte jedny džiny, jedno tričko. Tenisky stačilo to. Ty si mohla urobiť vlastne aj veľkú kariéru vo filme. Vraj si odmietla úlohu vo filme Troja.
s Bradom Pittom. Mohla som urobiť kariéru, ale asi ťažko. Ja si myslím, že možno to tak osud zahral sám, pretože ja herečka nie som. Vidíte, že som vlastne trošku trapná. Sice by sme sa nemali kritizovať, ale ja ako herečka nie som aj do tohoto... nebudem vám určite do toho nikdy nejaká frať, ale príležitosť bola... Ale slúbujem, Andrika, že ani ja do modelingu. Nechystáme sa vstúpiť do sveta modelingu. Je to vzájomné. Počkaj, ale hrala si predsa v seriáli Svadby v Benátkach? Dobre hovorím? Tak si to bolo, že? Tam si účinkoval, tam si hral. A to bola aká produkcia? Česká. Svadby v Benátkach bola česká. Tak nejaké malé roličky prišli. Ja som vždy nejaké takéto pozvania brala ako tiež super skúsenosť, príležitosť poznať zaujímavých režisérov a dobrý tým ľudí, takýto fajn parťací moderátori, herci, bože. To... Jasne tak, čo tam Brad Pitt, ale Mišo Hudák, Marcel Forgáč. Ja dokonca neviem, že či mi nepojeme najbližšie na dovolenku spolu. Taký... to neviem, či manžel dovolí, ale niečo vedieť. Môj s tým nemá problém. No ale keď sme pri tom filme, musíme spomenúť ešte jednu vec. Ja sa priznám, že ja som si to nikdy nevšimol a odpadol som, keď som sa to dozvedel. Hrala si vo filme Hangover, teda Vo štvorici po opici, v scénke s Mikem Tysonom. Áno, malá rolička a je pravda, že som potom dostala ešte ponuku hrať ďalej. Dvojka? To Bažba v Las Vegas a neviem, ako to potom volalo. A podobne ako v Trojskej Helene, Trojská Helena by bola asi ešte ako väčší taký odrazový mostík a určite veľká príležitosť. Ale ja som študovala práva a mala som pred štátnicami, takže bola to veľká kolízia. 3 až 6 mesiacov niekde na natáčení v Maroku som si nevedela predstaviť. Keď už aj ja náhodou, ja áno, tak rodičia nie. Ty mi to hneď zaujímalo. Radeka, to je naozaj že potlesk za to, že... Za ten kokmen, za to uvedomenie si toho celého. Za to stanovenie tých priorít. Za to stanovenie priorít, naozaj kokmen dole, lebo niekto by nezaváhal, všetko by nechal tak a išiel, veď pre Boha, budem točiť Troju. Za to, že si vieš vyskladať veci v hlave a postaviť si veci, čo je pre teba dôležité, čo nie, tak za to klobúk dole naozaj. To je super. Ďakujem. Dnes už na to pozerám, ale trošku inak. Ja som tiež takto mala hrať v Titaniku, presne, že v tej dvojke, len sme mali rodičko v škôlke, tak som to uprednostila. No áno, je to veľká vec. Okrem týchto vecí okolo modelingu a módy máš ale kopec iných aktivít. Dočítal som sa, že si založila nadačný fond, ktorý pomáha deťom z nevýhodnených prostredí. Ako sa k tomu dostala? Prečo? Tak nadačný fond patrí už k môjmu životu neodmysliteľne viac ako 5 rokov. A som veľmi rada, že môžeme spoločne pomáhať deťom nielen z detských domovov, ale aj sociálne slabších rodín v oblasti kultúry, športu a vzdelania. Ja som strašne rada, že môžem tak trošku niečo aj svojmu životu a osudu vrátiť. A milujem deti, takže hrozne nerada vidím ich utrpenie, bolesť, smútok a hlavne samotu. A som strašne rada, že sa nadačnému fondu skutočne darí pomáhať, podporovať a máme veľmi veľa úžasných dopisov, ale aj projektov, ktoré sa realizujú. Pre mňa je to také pohľadenie na srdci. Krásne. Dobre, modelingová práca to je o tom, aby sa človek držal vo forme. Teraz nemyslím naozaj len možno nejakú hmotnosť alebo niečo podobné, takéto veci, ale ako sa vyhnúť možno zraneniam? Možno už len pri varení alebo pri iných veciach. Stalo sa ti aj niečo také, že si mala takýto zdravotný problém, ktorý ti skomplikoval prácu? No ja preto nevarím, lebo proste to nebudem riskovať. No. Tak ja som si tiež povedal, že by som nemusela úplne upratovať, že... Môže sa zraniť. Na to sú aj iní, ale vieš, keď už máš rodinu a deti, tak ti nezostáva nič iné, len sa postarať. A my asi Slovenky sme tak vychované, že sa hovorí, že sme veľmi vzácne, inak dievčatá, ja vás musím pochváliť, pretože my sme ženy s veľkým, že ja sa k vám zaraďujem, či som ešte stále Slovenka, mám aj slovenské občianstvo. Sme skutočne báby do voza aj do koča. A že vraj to nie je bežné v zahraničí. A naozaj, ako málo kedy sa vidí, že tie ženy tak po kariérnej stránke, lebo dokážeme byť aj šikovné, úspešné, tak sa naozaj veľmi zodpovedne dokážeme starať aj o rodinu. Radi varíme a zastávame si všetky tie funkcie a povinnosti hrdo a by som povedala ako aj s láskou a rady. Čož klobúk dole všetkým a palec hore. To je skvelé.
Marika, ďakujeme veľmi pekne, že si dnes bola s nami. Máme to asi v genoch. Ďakujeme za tieto slova, ďakujeme za to, že si možno práve dvihla sebavedomie niektorej z dievčat slovenských, ktoré opäť urobia podobnú kariéru, ako si urobila vo svete tí dámy a páni. Dnes bola s nami Andrea Verešová. No a my sa teraz s obrazom aj zvukom presunieme do roku, v ktorom tu s nami nebola len láska, ale aj kopec snehu. Áno, písal sa rok 1987 a kalamita neochromila len hlavné mesto. V takom pohronskom Ruskove nevydržala váhu snehu strecha cukrovaru. Ako bývalo v tých časoch dobrým zvykom, stredoškoláci museli cez letné prázdniny manuálne pracovať. Dnešná mládež by to možno nazvala vykorisťovaním. Väčšina z nás je tu na brigáde prvýkrát vlastne na takej tým. Druhýkrát, druhý. Ja som prvý raz na brigáde. Na brigáde takéhoto charakteru sme prvý raz, myslím, že to je jedna z takých tých zmyselných, že pomáhame im to trošku. A sprvo ti veru nikto nechyrúval, že sa z pesničky o vidieku stane hit. Vybavovali ste si nové doklady? Oštara, čo? Nuž ani v roku 1987 to občania nemali jednoduché, však sledujte. Aké sú vaše skúsenosti s vybavovaním dokladov? Tak ja veľké skúsenosti nemám, som z tých mladších, ale myslím si, že je to u nás strašne zložité, celé vybavovanie agendy. Moje skúsenosti sú veľmi zlé, lebo veľa dokladov na to, veľa potvrdení na to trvá. A keď už prídete na radu, tak vám povedia, že ten papierik zasa je niečo, je zasa zlé. Na to treba aj 3 dni dovolenky a už by mali niečo vyriešiť, už normálne, jednoduchšie niečo. Tak čo sa týka mojich skúseností s vybavovaním si osobných dokladov, si myslím, že je to strašne časovo náročné čakať na porade, na stránkové dni. Preto nerad si vybavujem osobné doklady, takže si myslím, že lepšie by bolo, keby sa to dalo vybaviť nejakým univerzálnejším spôsobom. Áno, vybavovanie dokladov pred revolúciou bola zdlhavá procedúra, na ktorú na sklonku režimu ľudia už otvorene frfľali. Pritom taký občiansky preukaz bol dôležitý dokument, bez ktorého ste nemohli výjsť na ulicu. Obsahoval aj informácie, ktoré by ste dnes v občianskom márne hľadali, napríklad rodinný stav alebo názov zamestnávateľa. Pamätáte si na svoj prvý občiansky? Samozrejme. To sa udeľovalo, to sa odovzdávali občianske preukazy, my sme išli do parku. Slávnostné odovzdávanie občianských preukazov. Park kultúry a oddychu. Nielenže na trojdňovú dovolenku, aby si si to vybavil, ale potom ešte na týždennú penku, aby ti to odovzdali. Park kultúry a oddychu, Prešove, Čierny Orol, tam bol väčšinou teda nejaký občan v uniforme. Zbor národnej bezpečnosti, plus nejaký úradník, čosi, dostávali sme všetko. To bola vážna záležitosť. A v tom občianskom naozaj bolo napísané úplne všetko. Slobodný, rozvedený, také všetko. Zamestnávateľ. Áno, pečiatka zamestnávateľa. Pečiatka zamestnávateľa. A ja už som to tuším aj spomínal tým, že som odišiel študovať do zahraničia, vtedy do Sovietskeho zväzu. Tak som mal pečiatku v občianskom preukaze, keďže to ináč nešlo, že som zamestnanec ministerstva školstva Slovenskej, Československej socialistickej republiky. Takže ja, keď ma policajti niekde, teda príslušníci verejnej bezpečnosti. Keď ma teda legitimá, občiansky, musím si so sebou. Nemal občiansky preukaz, pokuta 50 korún bola. Áno, alebo ak mali horšiu náladu, tak ťa zobrali na stanicu. Tak zobrali na stanicu, no jasné. Stotožniť, samozrejme. Ste to vy? A tam, keď otvorili, vy ste zamestnaní z ministerstva školstva, áno, áno. Čo robíte, prosím? Som služobne v Sovietskom zväze. Aká je vaša misia? Tajná. Tajná. Vybavené. Mojho kamaráta. Ono, nedopadlo to úplne dobre, lebo dostali jednu po krížoch gumenu, ale zastavili a nás tak listujú. On študoval matematicko-fyzikálnu fakultu na Univerzite Karlovej v Prahe. A oni pozerajú. O, matematicko-fyzikálna fakulta. Študujeme. On hovorí, ja študujem. Vy ste príslušník VB. Áno, tento policajný plurál je proste legendárny. Raz nás nejako legitimovali bezdôvodne úplne na ulici policajti. Ja mám takého kamaráta, výtvarníka, Ivan Firka, dúfam, že to pozerá. Strašný týpek proste, absolútne nad vecou.
hovorí, neviem, zrazu čo mu napadlo, taký starší ten príslušník verejnej bezpečnosti, on mu hovorí, nemáš cigaretu? A ten policajt bol natoľko prekvapený, že normálne zobral si cigarety a mu dal, že áno. On hovorí, o, tvrdé šparty, čo je ako. Dobre, oheň máš? A to som zobral, zapálil mu a zrazu mu to došlo, doplo mu tomu chlapíkovi, hovorí, moment, my si tykáme? On hovorí, nie, ja tebe tykám. Colnica, to bolo špeciálne miesto. Špeciálne miesto, kde slovenskí a československí občania šialným spôsobom pašovali neuveriteľné kontrabandy. Napríklad zimnú vetrovku, alebo záclonu. Si pamätám z rodiny, teta opásaná od záclonov. V tom zastrkané príbory. Ono to je strašne smiešne. 70-ročná pani oblečená ako nevesta. Tak ale tam je legendárny príbeh babičky z dediny, z potatranskej obce, Rázovite, kde ešte nosili také tie sukne. Nie také tie veľké sukne, obrovské. Kydle. Takzvané, áno, presne tak. A ona potrebovala vnukovi doniesť lyžiarky z Polska. Tak teraz si ich samozrejme obula, lebo tak sa to robilo. Tako... A teraz ten colník išiel. A že... A tak nemal úplne zlú náladu, hovorí si, pobavím kolegov, hovorí, pani, vystúpte si. Tak ona teraz, keď si spomeniete na legendárnu scénu, ako fantóci prichádza na stanicu, tak ona tak išla. Tí colníci hotovo, všetci vybavení samozrejme, ležali a hovoríte čo, pani, choďte naspäť. Teraz ona nastúpila do autobusu a hovorí, Luze, nezbadali. Je to strašne smiešné, aj všetky tie opásané záclony, ale keď si naozaj vezmete, že ten, vždy je tam ten potom toho, že ten režim vlastne ľuďom zabraňoval žiť. Áno, normálne áno. Si teraz žijeme, sa na tom bavíme, ale... Normálne, obyčajné tovary, to nebolo nejaké pašovanie nejakých kontrabandov. No aj dnes pamätníci veľmi radi spomínajú na tzv. Brigády študentské, ktoré za socializmu boli veľmi populárne. Často sa konali cez letné prázdniny, kedy mladí mali úplne inú predstavu o oddychu. Legendárne zemiakové brigády v septembri však naopak znamenali niekoľkotýždňový oddych od školy. Študenti sa však na poliach riadne zapotili. Zemiaky sa zbierali ručne, odmenou bol akurát teplý čaj a desiata od družstevníkov. Mnohí však práve tu prežili svoje prvé lásky, ktoré často prerástli aj do manželstiev. Zažili ste takéto zemiakové brigády? Ja nepoznám nikoho, kto sa ženil na strednej škole. A už vôbec nie na poli. Francesco na poli. Jasné, všetci sme zažili legendárne zemiakové brigády. Ja nie. Teda myslím naše ročníky. Zemiaková brigáda a na konci dňa. Ujovia, áno, ja vás počutia. Na konci dňa... Všetké dievčatko a počúvaj. Sme vytvorili rojnicu a bol tzv. Dozber. Ano. Čo ešte sa nedozbieralo, tak sme ešte išli takto všetci. A to vyzeralo, ako keby sme odminovávali pole. A ešte, keď sa našli nejaké zvyšky tých zemiakov. A potom bolo také, že sa kontrolovali osobné veci. A osobné veci. Si musel, že či náhodou domov niekto neberie zemiaky. To my bolo... sme mali dovolené, každý si mohol batôžom napoliť. A my nie, my sme nesmeli. Nie, nesmelo. No, ja som v detstve nezbierala zemiaky, ja som zbierala Pokémonov. To bola moja prvá a posledná brigáda. Máš všetky? Ak ste v roku 1987 zablúdili do kaderníctva, väčšinou to dopadlo takto. Ešte stále je medzi nami veľa ľudí, ktorí sa domnievajú, že vkus, krása a umenie sa môžu prejavovať iba v múzeách, na obrazoch a sochách v galérii, či v niečom výnimočnom a zvláštnom. Lenže kultúru by mala mať aj tá najnepatrnejšia vec. Pánske účesové mode sa teraz nosia hlavne buď krátke vlasy, ostrhané takmer na ježka, alebo dlhšie vlasy, ktoré sú načuchrané, našuchorené. Základom dobrého pánskeho účesu je perfektný strih, ktorý musí tomu majiteľovi toho strihu sedieť, musí byť urobený podľa anatómie lebky. Veru, 80. roky určite patria v rámci účesov k tomu, čo by sme si možno niektorí aj vrátili späť. Chodili k kaderníkovi
hodil sa k Holičovi, žiaden kadeník. Ideme k Holičovi. Ste si všimli v tej reportáži, že tá dáma, ktorá strihala toho pána, ho strihala podľa seba? Úplne takisto. Rovnaké účesy. Ježiškové husličky. Ktorá si ty? No tá napravo. Takéto účesy mali naši glosátori, pozrite sa na to. Áno. Ale ty si mal účes. Tak to už je disco príbeh toto, čo ti povieš? Ja mám nejakú základnú školu. Ale pozrite, beťárske fúziky. Áno. A to som, pozri, to som čože? Vo vlaku s mojim kamarátom. Viete, kto to je? Kto? To je Slavo Gibarty z Hrdze, neuveriteľné. Mížu, to si ty? No tam som. To ideš z tej brigády asi. Nie, to sú tak moje trampy a sme vo vlaku sme boli, sme ešte z Kisaku niekam. Ty nemáš z detstva fotku? Či vtedy ešte neboli fotoaparáty? Pozri sa. Počuť, ja ti poviem pravdu. Dal by som si euro a kúpil by som si včielku. Ale jakú najúžšiu kravatu na svete si. Ale však tak nosil Vašo vtedy. Jasne. Vašo Patejdl nosil takúto, presne. Aj Peťo Naď, no jasne. No, dokonale, perfektne. V roku 1987 vyšiel druhý album rockovej skupiny Tublatanka s názvom Skúsime to cez vesmír. Album išiel na dračku a bolo jasné, že sa tu definitívne zrodila nová rocková hviezda. Tublatanka sa nebala hrať tvrdšiu hudbu a pritom zostať pri zmysluplných textoch. Dlhé vlasy, vybijané bundy s odkazom na folklórne motívy urobili z kapely svojrázne zoskupenie s nezameniteľným štýlom. Magnetom bol však najmä charizmatický frontman so skvelým hlasom. Dámy a páni, Maťo Ďurinda! Vítaj v hite roka. Ďakujem pekne. Začiatok nás teda poriadne rozbehol, tak ako to má v dobrej rokovej relácii byť. Videli sme pred chvíľkou ukážku z klipu, ktorý je dnes už naozaj legendárny. Dnes vyšiel práve v roku 1987 a tam sa vozíš v kabriolete po Bratislave, na moste SMP. Bolo tam prázdno. To sa dnes nevidí. To sa dnes nevidí, že by bolo prázdny most. To nie ako dnešná Bratislava. Preplnená automobilmi, ľudia nadávajú, že ešte sa tam spravili cyklotrasy. Všetci proste nadávajú. V podstate tie ulice, akože chodila premávka, ale boli ďaleko, ďaleko prázdnejšie. Aha. Takže dal ale sa robiť aj video. Ale bolo ťažké vybaviť to povolenie na to nakrúcanie? Jaké povolenie? Ja som si myslel. To vzniklo tak, že vlastne bol to taký nápad jedného kameramana a nášho bubeníka Ďura Černého, že na túto pesničku musíme spraviť videoklip. A nám sa strašne páčili také staré auta veterány, tak sme si požičali od pána Nikitina, taký veterán, on bol zberateľ a reštaurátor. Marošov Svokor. Tá, presne tak. Doniesol na toto natáčanie videoklipu krásne vyleštené to auto, to sa proste lesklo. To bolo niečo nádherné. No ale to bolo len dvojmiestné auto, my sme v Tublatánke traja. No teraz čo spraviť? A ten režisér, že starý ďábel ho volali. Ježiš, tak kto si pamätá, že Maťo, ty ako spevák, aby ťa dobre bolo vidieť, ty sa posaď vzadu na kufor. No, hovorím, dobre. Tak som sa posadil na ten vyleštený kufor, dobre sa to šmýkalo, tam nebolo žiadne držátko, lebo to auto nie je na to uspôsobené. Požičal som môj žiguli, tam si sadol starý ďábel do toho kufra, áno. Žiguláku, oni išli
pred nami. A takto sme sa pekne preháňali po Bratislave, takto sme to pekne točili. Ja som sa tam pekne šmíkal. Ono to bolo taká adrenalinová zábava. Adrenalinové točenie, že či padnem z toho, alebo nie. Fúkal na mňa poriadne, vietrol sme išiel dosť rýchlo. Ale to tak... máš rád zase. Áno. Ventilátor musí byť na pódiu. Vítr ve vlasech. Áno, ale trošku tam číhalo nebezpečenstvo vo veľkej miere. No a, ale nejako som sa tam odrzal a nejaké mušky do úst boli aj všetko. Vietor, vyzeralo to dobre na tom klibe. V roku 1987, Maťo, vy ste však už boli v podstate známa kapela. Už ste mali druhý album a koncertovali ste v podstate po celej republike. Ale kde sa to celé začalo? No, celé sa to začalo tak, že jeden môj kamarát zo skupiny Halušky, zvaný Temeráv, ma povedal, že ty záňaš nejakého bubeníka, basistu. Ja poznám bubeníka, strašne by chcel hrať. Že poď, večer bude vo vinárni veľký Františkani, zoznámim ťa. A to je Ďuro Černý, že uvidíš, sadnite si. A fakt sme si sadli sme si tam vo vinárni. No a tam sme sa bavili o muzike a sadli sme si naozaj, ako hovoril Temeráv, že všetky tie staré dobré kapely, ktorými sme si prešli, čo som mal ja už doma zbierky, vtedy to neboli staré kapely, vtedy to boli súčasné kapely. No všetko sme si vyrozprávali tam, že niečo podobné proste musíme hrať. Ale ja hovorím Ďurovi, ale žiadne kopírky, žiadne zábavy, nič, že budeme nacvičovať nejaký cudzí repertoár. A Ďuro mi hovorí, presne to chcem, hrajme vlastné veci. Pýtam sa Ďura, máš? No ne, ale ty to správ. No ja už som mal doma asi 3-4 pokusy, už jedna skladba bola doma nahrata. No a potom prišli tie texty. Toto bolo veľmi dôležité aj pre vás. Tie texty prišli tak, že prvýkrát, keď som videl Sarvaša, vtedy sme sa ešte nezoznámili, ale išiel som do vinárne na Vysokú ulicu v Bratislave, vinárne 44, veľmi známa bola. A tam bolo také podpalubie, takým normálnym, takým rebríkom sa muselo zísť dole. A tam normálne všetci sedeli za veľmi dlhým stolom. Stál tam jeden mladý človek, a to bol Martin Sarvaš, a on jediný stál a čítal a recitoval im vlastné texty. To bol normálne obraz, jak zo Štúrovcov. Jak Štúrovci, keď sa zhromažďovali, jeden stál, ostatní počúvali. A tam sa videl Sarvaš a hovorím, tak toto je vážny, tak toto je nejaký vážny intelekt. Všetci jeho spolužiaci pekne sedia a počúvajú ho. A potom vlastne Ďuro Černý, ktorý s ním bol v partii, ma zoznámil, že mám jedno veľmi dobrého textára, že tým je, že Servo, že Sarvaš, že on je super textár. No, ešte sme žiadne texty nemali. No ale spravili sme vždy na každej skúške, sme spravili jednu, dve pesničky. A zrazu sme mali prvé dva texty, hovorím, však to je dobré, Šlabikár, Dajte mi na to liek. Ó, to sú výborné pesničky. Tak sa mi to páčilo, hovorím, ten Sarvaš je dobrý textár. Tak sme mu dali ďalšie pesničky, vždy na skúške sme spravili dve, tri. A ja neviem, kedy to robil, on nám normálne vždy na druhý deň už tie texty dal, hotové, rukou načmarané. Ale dalo sa to vylúštiť a vždy to bolo dobré. Tak ja som sa tešil. A máme textára. No ako ľudia... sa zrodil názov? Tublatanka to neznelo na prvé počutie veľmi metalovo. Veľmi nie. No, ja som to dosť ťažko ako vstrebal, že Tublatanka. Ale to boli také surrealistické časy, že sme chodili ešte do filmového klubu v Bratislave. No a prišiel Ďuro Černý, ktorý bol vždycky nejaký inovátor. A nemali sme meno. A Ďuro hovorí, volajme sa Tublat. To bolo z detskej knižky Tarzan z rodu opica, taká zlá opica, čo sa proste starala o najdeného Tarzana. A tí ostatní kamaráti, čo tam sedeli za stolom, to začali varievať. No tu bolo, to vy však vy nič neznamenáte, však vy ste niekto, čo sa vy máte čo vôbec volať? Vy ani názov vám netreba. Vy ste len taký tublatanka, taký kecoši, čo len vymýšľajú a nič neznamenajú. A vlastne oni nám tak variovali po vzore Moravanky. Vtedy to bol veľmi... Všetky dýchovky mali. Všetky dýchovky mali. Pus. Anka. My sme dostali to príponu od kamarátov, ktorí si z nás uťahovali a z Tublatu vznikol Tublatanka. To nám tak prísklo, lebo sme mali potom prvý koncert Mladá vlna, čo Rišo Miller organizoval v PKO, tam sme vystúpili v Slovenských krojoch, no a to už sme išli s názvom Tublatanka. A už sa to zmeniť nedalo. Všetkým sa to páčilo, Ďuro Černý nadšený, Paľo Horváth, Sarvaš. A mňa to stále trošku tak ominalo, že to není úplne ten najsilnejší rokový názov po typu, čo je, Iron Maiden. Tá štilizácia, že kroje, stuhy a tvrdá hudba roková, a to sa mi potom, hralo celé spolu. To sa mi potom páčilo, že vlastne na prvý koncert to sme rozmýšľali, že čo si dáme. Ja som bol akurát tesne v lete v Londýne a to som si doniesol z Carnaby Street, to je taká ulička v Londýne, ktorá udávala vždy rokovú a punkovú modu.
som si doniesol krásne kožené novice, koženú bundu, strapcovú. No takú nikto v Československu ešte nevidel. Strapce, tu také všelijaké vybijané pomôcky. K tomu som si kúpil náramky, pyramidky. Hrozne som sa tešil, že to využijem hneď na prvý koncert. A pred prvým koncertom sme sa bavili, čo si dáme teda na seba? A Sarvaš hovorí s Jurom Černým, no dajme si slovenské kroje. Však keď chceme byť svetoví v tom Československu, tak dajme si slovenské kroje. Kroje, však ja mám koženú bundu, pozrite chalani, však to je super. Kožené nohavice, vybijaný opasok. Ne, ešte sa pridal Paľo Horváth, hovorí, ne, to je super, my budeme v slovenských krojoch. Hovorím, dobre. Zahrali sme slovenský krok a malo to úspech. Ale k tomuto sa chcem ešte vrátiť. Nahral si mi na ďalšiu otázku. 80. roky. Bunda z Londýna. Fender gitaru si mal. Marshall takisto z Londýna dovezený. Ako sa ti toto mohlo podariť? Odkiaľ si na to zobral peniaze? A ako si dostal tú doložku na vycestovanie? Počkaj, ešte raz otcino hovoril, že aj Maťko bol prvý, ktorý mal striebornú fixku na podpiskách. No dokonca. Takže ja starý pedant. Ja som si od nejakých 15 rokov podával žiadosť o devízový prísľub, aby som sa mohol ísť pozrieť do Anglicka, do Londýna a inde do Anglicka na všetky tie rokové moje milované kapely. Som to skúšal asi 5 rokov a nič. 5 rokov proste niekto mi nedal devizový prísľub a mohol by som vycestovať tak na západ. No ale potom sa to nejako podarilo, keď som mal nejakých 20 rokov, dostal som devizový prísľub a vycestoval som do Anglicka. A tam som mal také šťastie, že som sa tam stretol s emigrantom a to je bubeník skupiny Katapult, Tolia Kohout, ktorý mi povedal, že Maťo, ja ti ten Marshall vybavím. Že ja znám manažera Marshallu. Normálne zobral svojim autom, sme išli asi 80 kilometrov do Milton Keynes za Londýn a normálne tam ma predstavil vo fabrike slávnej na celé svete najlepšie aparatúry a reprobedne. A ma tam zoznámil s týmto manažerom, že toto je nádejný slovenský muzikant a ten Keith Carnall ma normálne prijal, tam mal bicie v kancelárii, bol ku mne strašne zlatý, tam ešte zahral manažer Marshallu, mi zahral na bubny a boli na mňa tam strašne zlatí. Spravil mi prehliadku po celej fabrike a ešte sa mal šťastie, lebo ten Marshall, ktorý som chcel ja, a to bol zosilovač, ktorý boostruje, ktorý keď proste udrieš kvintu, tak to spraví ten týždeň nevyrábali. A ten milý manažer mi vybavil, aby v tejto firme mi na zákazku spravili v ten deň takýto Marshall, ktorý boostruje, ktorý sa volá Master Volume. A spravili mi pred vlastnými očami, mi spravili zosilovač, ktorý doteraz mám, na ktorom doteraz hrám, aj dnes na ňom hrám. Ale nie! No. A to je zosilovač v roku 1982. Tak to je neuveriteľné. Šialené. Poďme k súčasnosti. Tu bola Tanka albumom Uprostred chaosu, rámcuje svojich 40 rokov. Spomínaš? Presne, toto som chcel nahrať. Spomínam. Je to tak, toto je ten nový album. Áno, ako ľudia reagujú na nové veci na koncert? Ja sa veľmi teším, veľmi dobre reagujú. Dokonca pesnička Dobrí priatelia sa stala už takým hitom, že ľudia ju s nami spievajú. Práve teraz vychádza ten album ako dvojalbum, pretože na tom albume Uprostred chaosu je 15 pesniček. Takže tak toto vyzerá. A teším sa, že máme nový album. Perfektné, no tak držíme palce. Hlavne nech sa turné k tomu novému albumu vydarí. Ďakujem pekne. A nech sa na tých koncertoch vidíme. Dámy a páni, hity roka spolu oslavujeme 40 rokov skupiny Tubla Tanka. Našim hostom bol Maťo Ďurinda. Ďakujem pekne. No a naše dnešné návraty zakončíme v roku 1971, ktorý by pokojne zniesol prívlastok budovateľský. Stavala sa priehrada Liptovská Mara. Staval sa aj most SNP, skrátka sa stavalo. A v Partizánskom si dali záväzok vyrobiť ešte viac topánok. Keď som vyšiel von, na terase stál červený balón a ja som sa bál. Ivo Heller spieval v čapici podľa vtedajšej módy
a v televíznom filme Ivko a jeho mať nezvládol rovnováhu dnes už slávny herec. Od tohto roku nám herci v relácii Vtipnejší vyhráva rozprávali vtipy. Politické boli zakázané. Hovorí manžel, to je zvláštne, moja milá. Ja keď sa ti ráno oholím, ja sa ti cítim tak o 10 rokov mladší. A na to manželka, mladší. Nemohol by si sa sem tam oholiť aj večer. A v bratislavskej ZOO pokrstili čerstvé medvedie prírastky. Krstní otcovia trojmesačných medvedíkov, herci Oldo Hlaváček a Michal Dočolomanský, im vybrali mená Čomo a Lungma. Keďže sú títo medvedíci himalajskí, aj ich mená vznikli rozložením originálneho názvu najvyššieho vrchu sveta Mount Everestu Čomo Lungma. Tak najprv jedna rýchla kvízová otázka. Ktorý známy herec sa nám tam mihol ako ten chlapček zo strihu v tom svojom televíznom... To bol Maroško? Maroš Kramár, áno. Maroško študuje. Tak to sa tam strepal. Juková biela mať. Vôbec sa nezmenil, nie? Nie. Aj včera som videl celý bol odblatá. Presne, vždy keď spadne, je to takáto tvár. Áno. Takže práve... Boli sme svedkami toho, ako padá hviezda. Áno, ale pravdou je, že Maroš Kramár do dnes vyzerá naozaj fantasticky. Teraz nejdem hovoriť na akýkoľvek vek, ale vyzerá výborne. Áno. Relácia Vtipnejší vyhráva patrila k vlajkovým lodiam slovenskej televíznej zábavy. Program, v ktorom známe osobnosti súťažili v rozprávaní vtipov, výrazne spopularizovali moderátori Oldo Hlaváček a Ivan Krajíček. Precestovali s ním doslova celé Slovensko. Okrídlené spojenie Vtip za stovku pochádza práve z tejto relácie, keďže najlepší divácky fór bol odmeňovaný 100 korunáčkou. Určite vy dvaja radi rozprávate vtipy, to je úplne jasné, to všetci vieme. Ja to neznášam mnohí. Miško ich ani veľa nevie. Miško ale nevie a ja neznášam. Dá sa povedať, že by ste sa istým spôsobom považovali za pokračovateľov tejto tradície? Toho cestovania po Slovensku, zabávania publika? Pán už to nerobia za stovku. To som chcel počuť. Nie je nič horšie, ako keď ťa ľudia stretnú na ulici a povedia, jej! Povedz vtip. Postip. Na to máme univerzálnu odpoveď. Výborne vyzeráš. Áno. Aspoň ja to mám tak a Marcel, predpokladám takisto, veď spolu, ako sa Maroš zvykne pýtať Kramár, vy spolu žijete? Lebo často sa stáva, že jeden začne, druhý dokončí a v tomto je naozaj Marcel fantastický prihrávač, ako obdivujem ho skutočne. Ďakujem ti pekne. V kontexte, keď funguješ, keď sa o niečom bavíme, keď sa nahodí nejaká téma, napadne ti zrazu 30 tých fórov. Ale keď ti niekto povedz vtip, v tom momente som zabetonovaný a jednoducho nejde to. Skrátka, to prichádza v tom momente, je to veľký freestyle a to máme vlastne na tom najradšej. Jeden začne a mne na základe toho napadne ďalších 10 a naopak. To vždy tak býva, keď máš inšpirátora, ale to nemusia byť ľudia, ktorí účinkujú v televízii, ale je kopa ľudí na Slovensku poznáme, ktorí radi a veľmi dobre hovoria vtipy a naozaj majú silné zásoby a ešte lepšiu interpretáciu, tak ak máš niekoho, kto ťa posúva a inšpiruje, tak to funguje parádne. Ale klobúk dolu, chlapci, je pred vašou pamäťou, lebo to je neuveriteľné. Ja mám naozaj pocit, že akúkoľvek poviem, ja neviem. Včera som išla električkou a Miško, no idem už v električke a už to vlastne ako keby hneď ide. A vždy, keď sa s nimi lúčim, tak si tak hovorím, že tieto 4 vtipy si proste zapamätám a poviem ich doma Miškovi a potom prídem a poviem, no počuj, chalni hovorili taký vtip, že ide teraz, neviem, či zajac alebo inžinier. A tam to vlastne celé končí. Daj zemiak do električky, to je dobré. Zemiak je výborný, že vôjde zemiak do električky a hovorí, je to ešte niekto na šalát? A teraz ja som bol ten kruto a tuto bol ten makarov, ale mne sa páči aj ten, že prosím vás pekne, táto električka ide do Rače? Nie, to ide do Karolúky. Ďakujem. Ale my sme párkrát už s Marcelom mali performance nejaký, niekde nejaké vystúpenie, večierok, čosi. A naozaj, že vtipy. A my sme to už párkrát urobili, že sme hrali, ako keď je meno mesto zvieravec, že a zastávajú ako F. A teraz menšie, že na F vtipy. Normálne. Alebo povedzte tému. A niekto, že bača. Super. Napadne 300 vtipov. To je jazero, hej. To je... A takto sme išli. Šport, alebo aký konkrétne? Zimný, letný? Zimný, výborne. A hneď idú lyžiari nejaký a ide to proste.
Nie, s lyžiarom sovietský lyžiar je okamžite. No jasné. Keď sovietský lyžiar v rekordnom čase prefičí tou cieľovou páskou, akože totálne, absolútny svetový rok, a na jednej lyži prejde tou cieľovou páskou, tak okamžite dojdú reportéri k nemu. Pre Boha, akože, ako sa vám to podali o svetový rekord a na jednej lyži, prečo na jednej lyži? Preto, lebo sovietské lyže nemajú vo svete paru. Dámy a páni, sme na konci. Dúfam, že ste sa dobre bavili a že dnes ešte nekončíte. No a pred spaním si napríklad môžete dať vaše súkromné kolo Vtipnejší vyhráva, možno aj vtip za stovku. My pre vás už teraz hľadáme v archíve niečo zaujímavé do ďalšieho pokračovania našej relácie Hydroka. Dnes tu s nami boli Zuzana Kubovčíková-Šebová, Michal Hudák a Marcel Forgáč. Príjemný večer. No a na záver tu Blatanka a ich nový hit Dobrí priatelia. Dovidenia pri Hite roka o týždeň.
kráčajú v časoch zlých aj dobrých. Ďakujeme pekne.